invalidné a výsluhové. Aké sú to? Starobné, to tu v sále vidíme. Hej. Invalidné, podaj by to nikto nepotreboval, ale sú také, sú to chorí ľudia a tak ďalej. Výsluhové, predčasné starobné tiež viete, 2 roky pred odchodom do dôchodku a tak ďalej a tak ďalej. Aj keď 62 rokov sa postupne dvíha. Posledný ročník, ktorý pôjde v 62, je ročník 63. Ročník 63 pôjde ešte v 62 rokov a potom postupne sa bude pridávať je taký vzorec na to a tak ďalej. Začína to fungovať takým nábehom. Koľko rokov majú Poliaci, aby sa dožili starobného dôchodku? 67. 67 rokov. Viete, takže aby sme sa tak zamysleli nad tým, že sú aj krajiny, v ktorých sa robí o 5 rokov dlhšie, napríklad. Sú krajiny, v ktorých je dôchodok odvodený vyslovne z odpracovaných rokov. Není stanovený, že má 65 alebo 70. Môže mať aj 80, a keď nebude mať odpracovaných 40 rokov, tak ho nedosiahne. Aj také krajiny máme okolo nás. Česká republika 65. By sme vedeli. U nás to príde, len príde to tým vzorcom postupným a bude sa to navalovať. No, keďže sme tu dnes v takej nálade, že všetko je dobré, pretože vidím tu dôchodcu žiadného, lebo tu sú len aktívni ľudia v tejto sále, tak sa opýtam, čo je v sociálnej sfére hodnota hodnôt? Je zakotvená v charte OSN, v charte ľudských práv, v rôznych dokumentoch, v rôznych dohovoroch medzinárodnej organizácie práce a podobne. Ľudská dôstojnosť. Bolo to zakotvené v roku 1919 pri založení najstaršej svetovej organizácie. Keď niekde uvidíte MOP, to je Medzinárodná organizácia práce, a z nej potom niekde vidíte ILO, to je anglický International Labour Office, to je Medzinárodný úrad práce. Boli to múdri ľudia, keď povedali, že ľudská dôstojnosť je hodnota hodnôt. Prečo? Treba sa s ľudskou dôstojnosťou narodiť, treba s ľudskou dôstojnosťou prežiť svoj život a treba z tohto sveta s ľudskou dôstojnosťou odísť. Je to tak, nikto z nás si neželá nič iné. Čo si myslíte, koľko má Európska únia obyvateľov? Necelých 550 miliónov. Koľko z tých 550 miliónov cestuje medzištátne za prácou? Za prácou. Že cestujeme do Čiech, do Rakúska, do Nemecka, Nemci cestujú do Francúzska, Francúzi do Nemecka. 13 miliónov. 13 miliónov ľudí ročne, hovorí sa o ročnej fluktuácii. A čo si myslíte, má sa tá Európska únia zle? Koľko ľudí cestuje za dovolenkou mimo svojho bydliska? 460 miliónov. My Slováci sme v tých 460 moc není. Nás je len 5, takže to je len taká smietka. Ale 460 miliónov ľudí cestuje za dovolenkou. To už sa nesleduje, že mimoštátne, ale odídem z trvalého bydliska 20, 30, 50 km na chatu a podobne. Takže za oddychom cestuje 460 miliónov z tých 550.